OK, ľudia, vy ste dali na tom videu už 5 lajkov a to za nejakých pár hodín, takže sa to zahráme znova. OK, ja som si znova vybral toho gnoma, jak som hovoril. Vyzerám s tými fuzmi jak Mikuláš, ale ja som teraz nejaký pomalý. OK, tam je nejaký týpek, idem ho zabiť. V minulom dieli sme mali tiež takéhoto týpka, ale on bol v žltom. Wait, ja ho zabijem. O ne, prosím, 5 lajkov a bude pokračovanie. 5 lajkov a bude pokračovanie tohto diela. O môj Bože, on nejak lietá. 5 lajkov a bude pokračovanie. Dobre.